Matúš, skončil sa 6. týždeň vojny na Ukrajine. Tento týždeň budem teda bilancovať s tebou. Povedz prosím ťa tri také najzásadnejšie momenty na ukrajinskej strane za tento 6. týždeň. Toto bol týždeň, keď sme si uvedomili, čo sa odohrávalo v tých prvých týždňoch na Ukrajine, lebo potom, ako Rusi pred týždňom opustili mesta pri Kyjeve, tak teraz tam prišla ukrajinská armáda, ktorá pozvala aj novinárov, a tí nafotili a opísali hrozivé masakre civilistov. Tam hovoríme o stovkách obetiach v masových hroboch. Ľudia, ktorí boli zastrelení odzadu, zviazaní, ktorí boli na úteku. Symbolom tejto vojny sa tento týždeň stalo mesto Buča. Už sa hovorí, že je to niečo podobné ako Srebrenica pre Jugosláviu. Ale žiaľ, obávam sa, že ako budeme vidieť situáciu v iných mestách, napríklad v Mariupole alebo v Charkove, takže táto Buča môže byť ešte prekonaná. Ale teda ten najhlavnejší bod je, že tento týždeň sa oveľa viac hovorí o tom, ako Rusi vraždili civilistov. Pre Ukrajinu je dôležité tiež to, že sme sa dozvedeli, že Česi posielajú tanky a ťažkú techniku do na Ukrajinu. Nevieme presne, koľko je to, lebo to nezverejňujú. Česi hovoria, že nechcú pomáhať Rusom v tom, aby vedeli, čo tam bude. A takisto vidíme, že aj na Slovensku sa hovorí o tom, že systém S-300 by sme mohli poslať v najbližších dňoch. Ak sa toto potvrdí, tak to bude výrazná pomoc pre Ukrajinu. A pre Ukrajincov sa v posledných dňoch, čo to je taká nádej, že by sa mohli vrátiť do oblasti, odkiaľ odišli Rusi, to hovoríme o oblasti pri Kyjeve. Tam teraz prebieha, áno, to čistenie po tých masakroch, odminovanie, mnoho domov je zničených, ale vidíme, že napríklad do Kyjeva sa už vracajú ambasády, takže je možné, že o nejaký mesiac, dva sa bude dať hovoriť, že nejaká časť, neviem aká veľká, ale nejaká časť utečencov sa bude môcť vrátiť do Kyjeva a dúfajme, že tie boje sa tam neobnovia. Matúš, teraz ťa poprosím o tri momenty na ruskej strane. Pre Rusko je tento týždeň týždňom, keď musí stále vyvracať neustále to, že ono nestojí za masakrami civilistov, ale je to také až zúfale, že oni niečo povedia, že tieto hroby tam vznikli až po ich odchode napríklad a už na druhý deň média, odborníci to vyvrátia na základe záberov so satelitou od svetkov a podobne, že my vidíme neustálu snahu ruskej propagandy sa vyviniť a na druhej strane vidíme, že je to veľmi rýchlo vyvracané. Z vojenského hľadiska je najdôležitejšie pre Rusko to, že teda opúšťajú Kyjev, nevyhrali to, nedobili ho a celú silu presúvajú na Donbas, takže sústredia sa na to, čo od začiatku označovali za svoj hlavný cieľ. Uvidíme, ako to dopadne, ale najväčšia bitka sa odohrá asi v najbližších týždňoch o Donbas, o mesta ako Kramatorsk, Donetsk a podobne. Takže tá vojna sa presunie, sa sústredí na menšom území, ako sme videli v posledných týždňoch. A takisto je pre Rusko dôležité, alebo také skôr nepríjemné nespadu PR, že po Buči už čoraz viac lídrov hovorí, že Putin je zločinec, tam sa hovorí o genocide, niečo, čo ešte politici možno pred mesiacom povedali, že nechajme to na súdy, uvidíme, tak po týchto nálezoch mnohí politici strácajú také zábrany, neby som to nazval, alebo tie diplomatické vyjadrenia už nie sú také diplomatické. Poďme sa teraz viac porozprávať o Buči a to, čo si teda hovoril, že Putin už je označovaný za vojnového zločinca. Pri tých záberoch sa zrejme veľa čitateľov aj pýtalo, že či budú tie vojnové činy potrestané a to nie len na úrovni Putina, ale dajme tomu aj veliteľov, aj konkrétnych vojakov. Áno, tam je problém to, že aj keď vyšetrovanie prebieha, zbierajú sa dôkazy, aj svedectva, aj zábery, takže efektívne potrestanie vinníkov by sa muselo odohrať na pôde OSN alebo Medzinárodného trestného súdu. Len tam je problém v tom, že Rusko sa k súdu nepridalo, tým pádom ho neuznáva, tým pádom aj keby sa zozbierali tie dôkazy, čo sa zozbierajú, tak nebude veľmi
ľahko možné tých ľudí postaviť pred súd, lebo keď ich Rusko nevydá, tak skrátka sa budú môcť ukrývať v Rusku do nekonečna a oni môžu do konca života žiť v Rusku. Na pôde OSN je to tiež veľmi ťažké, lebo zmyslom OSN malo byť, že práve že žiadna podobná agresia sa už nezopakuje, lenže kľúčovým orgánom je bezpečnostná rada OSN a tam má Rusko právo veta, tým pádom všetko, čo sa dá efektívne urobiť, vie Rusko zablokovať. Takže už sa vedie taká diskusia, že či tie medzinárodné orgány majú vôbec nejakú schopnosť zasiahnuť. Vidíme, že žiaľ asi nie a či sa to bude dať zmeniť. Veľká vec je, že už o tom hovoríme, lebo naozaj tento systém funguje 10 ročia od 40 rokov, takže to hovoríme o niečom, na čo sme si zvykli a teraz sa už začína uvažovať o tom, že či sa dá vôbec Rusko nejakým spôsobom vylúčiť z bezpečnostnej rady, či sa dá proti jeho lídrom zasiahnuť, ale nielen lídrom, ale ako si povedal aj veliteľom a vojakom na mieste. Takže táto diskusia sa rozbieha a dúfajme, že povedie k tomu, že ten medzinárodný systém právny bude fungovať efektívnejšie. Ten medzinárodný trestný súd, ktorý si spomenul, tak ten vlastne trestá jednotlivcov. Je to teda jednoduchšie napríklad identifikovať konkrétnych tých vojakov, lebo videli sme fotografie celých tých plukov. Na Instagrame napríklad boli označené menami. Nielen vojakov. On môže súdiť, ak sa dokáže, že bol zločin na mieste masakr civilistov, on môže súdiť všetkých, kto o tom vedel a mohol zabrániť tomu, tým pádom jeho veliteľa. Alebo aj Putina, ak vedel, že jeho armáda takéto niečo robí, alebo to nariadil, alebo mal vedieť, nielen že vedel, a mal to zastaviť, mal tú možnosť, tak aj jeho možnosť súdiť. Len tam je problém v tom, že keď Ukrajina aj poskytne dôkazy, tak ako som povedal, Rusko to neuznáva, Rusko tých ľudí nevydá. Tým pádom medzinárodný trestný súd môže vydať zatýkač na vojaka. Ak by ten vojak išiel na dovolenku do Tatier, tak ho naša polícia môže zatknúť. Ak neopustí Rusko, tak je prakticky beztrestný. Nechcem teda teraz povedať, že má teda zmysel zbierať tie dôkazy, lebo viem, že má, ale vysvetli ty, prečo teda má zmysel zbierať tie dôkazy všetky. Má to zmysel, aby sme vedeli, čo sa odohralo, aby sa rozptýlili pochybnosti niektorých ľudí, že možno to bolo inak, ale to budeme počúvať asi vždy. Má zmysel snažiť sa postaviť ľudí pred súd, aby v budúcnosti nemali ľudia pocit, že môžu konať beztrestne, aj keď to možno nevidie, ale už len tá snaha je dôležitá ako odkaz do budúcnosti, že vojnové zločiny sa nemajú robiť a že ani vo vojne nie je všetko povolené. Ty si hovoril o tom, že v Mariupole tá situácia môže byť ešte horšia. Možno je to trochu taká filozofická otázka, ale o čom sa tu bavíme? Že v Buči je v masovom hrobe 450 ľudí, ako keby my hovoríme, že a niekde to bude ešte horšie. Bavíme sa o počtoch v podstate. Akože tá vražda je každá rovnako zlá, len nebude ich 400, ale Mariupole ich môže byť 5000, 10000. Nevieme teraz vôbec, my nevieme odhadnúť, ale videli sme na záberoch, že Rusi používajú niečo, čo vyzerá ako krematória, že ako keby už nechcú dovoliť, aby po ich odchode prípadnom tam ostali dôkazy, ale to sú zábery, ktoré sú veľmi nejasné, takže to nevieme potvrdiť, ale Mariupol bolo polmiliónové mesto, ktoré je obliehané a ostreľované viac ako mesiac. Dá sa očakávať, že tam budú tisíce obetí, nie stovky. Keď sa ešte pozrieme na tú morálku tej ruskej armády, tak na jednej strane oni nezbierajú tých ruských vojakov svojich, ale na druhej strane si, dajme tomu, berú televízory alebo posielajú si domov veľké balíky. Na Instagrame boli posty, kde si Ukrajinci z oblasti Kieva nechali vlastne vytrekovať svoje iPody a našli sa niekde v Bielorusku. Je toto skôr taký ojedinelý prípad, alebo je to nejak rozšírené? Z toho, čo vieme, sa dá povedať, že v ruskej armáde to je celkom rozšírené, lebo to nie je jeden človek a vidíme, že tam ostávajú tie tela a v domoch neostávajú televízory. Tak sa dá povedať, že je to rozšírené, ale ako veľmi, to je ťažko odhadnúť, lebo Rusko opustilo ešte len nejakú časť území, ktoré ovláda. Uvidíme,
keď bude po vojne, snáď to uvidíme skôr ako neskôr. A ešte sa ťa opýtam, Matúš, na tú poslednú vec, a síce niečo, čo sa týka tej vojny, ale nie je to udalosť, ktorá je priamo z bojiska. Dôležitý tento týždeň je aj v tom, že po Buči sa štáty, aj Európska únia, aj Amerika sa ešte pokúšajú nájsť ďalšie možnosti, ako sprísňovať sankcie. Pred mesiacom sme si hovorili, že tie sankcie sú také silné, že už sa nemáme veľmi kam posúvať, ale snažíme sa v súčasnosti nájsť. Sa hovorí o tom, že napríklad prestaneme kupovať uhlie alebo dokonca ropu a plyn. Čo ak sa toto stane, tak to bude veľká zmena pre Európu, ktorá je od surovín z Ruska veľmi závislá. Tým pádom toto môže byť ďalšia vec, ktorá bude prelomovať do budúcnosti, a to, že sa do toho púšťame vôbec do hľadania týchto možností, je do veľkej miery následkom toho, čo sme videli Buči. Ako by si ty komentoval to, ako sa vyjadrilo Poľsko, že brzdou prísnejších sankcií je Nemecko, že Nemecko ako keby stále ešte nedošlo, o čo všetko sa hrá, a stále ešte uprednostňujú tie ekonomické záujmy? Nemecko je veľmi silne závislé od surovín z Ruska, podobne ako my. Veľmi dlho si budovalo tento systém, keď budovalo aj plynovody a podobné veci. Ale už aj v Nemecku prebieha táto diskusia a už len ten posun v Nemecku je pomerne výrazná vec. Takže možno tieto poľské vyjadrenia platili pred mesiacom, pred dvomi. Myslím si, že už prestávajú platiť, ale stále áno, Nemecko je opatrnejšie pri sankciách ako dajme tomu Poľsko alebo Taliansko, ktoré dováža plyn napríklad z Afriky, tým pádom napríklad Španieli si môžu dovoliť povedať, že však nekupujme plyn od Ruska, keď oni berú plyn z Afriky. No. Tak Nemecko ide na tom inak, ale pridáva sa do tejto diskusie. Aj keď opatrnejšie, ale pridáva. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.